Čo sa stalo? Som dcera v porodnici. Je otvorená na 4 až 5 prstov. Oni jej povedali, že ju nepríjmu, keď si nespraví test. A ak si ho nespraví, ak tu aj porodí, že jej vezmú dieťa na 10 dní do karantény. V ktorej ste nemocnici? V Novej. Kde, v Košiciach? Áno, v Košiciach, v Novej. Viete mi dať telefónu nejakého primára? So mnou sa tu nikto nechce baviť, ktorou si SMS-kujem, ja som na chodbe u nás. No počkajte. Kľud. A čo jej povedali, že ju A že ju nepríjmu, že ju majú vyradiť, ak si neurobí test. A ak by si ho aj neurobila a porodila, kým je ešte tu, takže jej okamžite malú vezmu na 10 dní. Dobre, idem do toho. Počkajte. Kde ste teraz? Neviete za mnou prísť domov? Neviem, či ju tu mám len tak nechať. Viem, akože som tu autom. A ste v novej nemocnici? Sme v novej nemocnici na 4. poschodí. Ale vy... Počkajte. Ja som tiež, áno, ja som tu pred oddelením. Kde už porodila, alebo čo sa deje? My sme prišli, že v podstate mala by ísť rodiť, že či ju už príjmu, alebo nie. Tak so mnou sa tu nikto nechce baviť, len ona mi SMS-ky píše, že, lebo už tu stojí vyše hodiny, že jej povedali, že už je otvorená, že môže kľudne porodiť aj cez toho, keď odíde, alebo ak im porodí tu a nespraví si test, tak jej vezmu dieťa, alebo že môže ísť preč, že ju nepríjmu. Tak ja neviem, ona je stále dnu, ja som tu na chodbe a takto ju vydierajú. Ona má telefón? Áno. Tak jej povedzte, nech ona zavolá a nech mi dá k telefónu niekoho z primárov alebo niekto, kto tam je. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Teraz hneď volá. Dobre? Áno, ideme. Ako sa voláte? Bavrová Jana, aj ona sa tak volá. Dobre, hej, takže nech mi volá. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Áno, prosím. Dobrý, Bavrová pri telefóne. Dobrý deň. Ja som vám mala volať, mama mi hovorila. Hej, mamička mi teraz volala, že nejaký problém, že vás nechcú, mamka úplne aj z toho hotová, že vás nechcú s dieťaťom pustiť, pokiaľ sa nedáte zatestovať. Áno. Dajte mi primára alebo niekoho k telefónu, povedzte im, že som doktorka Krajníková, vaša advokátka. Máte tam nejakého lekára alebo niekoho? Je tu vedľa mňa pán doktor a ďalšia pani doktorka odišla, že jej vás mám dať, ale neviem, kde išla. Tak mi dajte toho pána doktora. Dobre. Doktor, že vám mám dať. Vás mám dať. Pani Krajníkovej právničke mojej. Ja hovorím, že ja... Dobre, ja ako len vás mám dať k telefónu. Ja určite informácie nebudem môcť poskytovať. Ale ja s tým súhlasím, aby ste ich poskytli jej. Dobre, ale ja s tým nesúhlasím. Ja nebudem telefonovať, netuším, kto to je. Dobre? To nemusí byť právnička, nemusí to byť ktokoľvek. Ja nemusím prezvieť hovor, pretože to o tom aj nepresviečujete. To je, pretože som nesom absolútne nevzdelaný človek. Pán doktor nesúhlasí. Vy povedzte pánovi doktorovi, že vy mu vravíte, že ja som vaša právnička a on je povinný potom zobrať tento telefón. Povedzte, že som vaša advokátka a on je povinný zobrať potom tento telefón. Povedzte mu to. To je moja advokátka, aby ste povinní zobrať ten telefón. No, tak ste, ona je právnička, tak asi vie lepšie. Viete tu dať na hlasitý hovor? Áno, vie. Dajte hlasitý hovor a choďte k nemu. No, už ste na hlasitom. Dobrý večer, pán doktor. Pri telefóne doktorka Krajníková, advokátka. Dobrý večer. Na základe čoho ste odmietol so mnou telefonovať, keď vám moja klientka vravela, že som jej advokátka a že žiada, aby ste tento telefón zobrali? Viete čo, počkáme na operačnú pohotovosť, ktorá sa bude s vami rozprávať, alebo nie je dobré? Pán doktor, moja klientka vás požiadala, aby ste so mnou rozprával, tak ste povinni so mnou rozprávať. Prejdem k veci. Počúvate ma? Ja si nebudem s vami komunikovať. Pán doktor, ja prejdem k veci. Moja klientka mi vravela,
že podmienkou na to, aby po pôrode ostala s dieťaťom, je vykonanie nejakého COVID testu? To je na pani advokátka. Hej, no ale Vy máte volať. my musíme najprv volať riaditeľa nemocnice a ten nám povie, že čo sa vy dožadujete. My najprv musíme volať. Teraz jak budeme volať? Dajte na hlasitý hovor, prosím vás, ten telefón. Dobrý večer, pani doktorka. Pri telefóne je Adriana Krajníková, advokátka. Nahrávam tento hovor. Buďte taká, nahrávam tento hovor. Áno, nahrávajte. Ďakujem. Buďte taká dobrá mi povedať, aký problém sa tam stal, pretože mám od matky... Nechajte ma dopovedať otázku najprv. Matka mojej klientky, vašej pacientky, rodičky, mi telefonicky volala s tým, že je nejaký problém v tom, že je povinná moja klientka si dať urobiť nejaký test na COVID, bez ktorého nemôže po pôrode odísť s dieťaťom. Respektíve, že nemôže ostať s dieťaťom v nemocnici. Buďte taká dobrá sa mi k tomu vyjadriť. Pán riaditeľ nám dal nariadenie, že každá pacientka, ktorá je prijatá k nám na kliniku, musí mať COVID test, ktorý sa robí tuto u nás, priamo na oddelení. Aký test? COVID test, tento antigenový. Na základe čoho ho má robiť? No, my sme dostali také nariadenie z riaditeľstva, že každej pacientke, ktorá príde na prijatie, musí byť urobený antigenový test. Na základe čoho musí byť urobený ten test, sa vás pýtam? Na základe nariadenia nášho riaditeľstva. Vaše nariadenie vášho riaditeľstva sa musí opierať o istý právny akt. A ja sa vás pýtam, že v tom nariadení vášho riaditeľstva je uvedený, označený aký právny akt? Viete čo, ja neviem, aký je uvedený, ja len konám to ako službu konajúci lekár, čo mi nariadia na oddelení. Dobre, poprosím vás, poskytnite ten akt, to vaše nariadenie, mojej klientke, za účelom, aby si urobila z neho fotokopiu a zaslala mi. Viete čo, my vám teraz službe neposkytneme, ja môžem zavolať pána primára a on... Pani doktorka, ešte raz vám vravím, buďte taká dobrá, ak vy momentálne žiadate od mojej klientky, aby podstúpila nejaký test, momentálne jej vydáte to nariadenie, na základe ktorého, alebo to nejaký interný predpis, na základe ktorého to žiadate. Opakujem vám, v opačnom prípade ja na vás podám trestné oznámenie. A budeme my dve sa ďalej vybavovať, nie pán riaditeľ, ale ja s vami. Buďte taká dobrá, keď vy, nie pani doktorka, vy od mojej klientky žiadate, aby podstúpila test, tak vy mojej klientke dáte nejaký papier, na základe ktorého má podstúpiť ten test. Ešte raz, volajte si koho chcete, ale medzi tým vy dáte mojej klientke takýto dokument, na základe ktorého žiadate, aby podstúpila test. Moja klientka, mám informáciu, že je otvorená na 4 prsty. Tak buďte taká dobrá a okamžite jej vydajte to, čo od nej požadujete, aby plnila. No veď vám hovorím, my to máme zrejme na sekretariáte, my musíme zavolať pána primára. Dokedy to nebudete mať, dokedy to neodovzdáte klientke, vás poprosím, aby ste sa zdržali od nej vyžadovania týchto vecí. Dobre, my zavoláme primára. Idem zavolať primára. Ste tam na linke? Áno. Buďte na linke. Dobre. Ešte raz mi povedzte, aké sú tam podmienky toho testu, či čo to chcú od vás? Vlastne, že ja si musím spraviť COVID test a vlastne pokiaľ ho nebudem mať, tak budem musieť rodiť ako nakazená a po pôrode mi vlastne zoberú dieťa a nedajú 10 dní. Neplačte, nebojte sa, nestane sa to. Nestane sa to, verte mi, dôverujte mi. Ukľudnite sa, poroďte si. Ste prvorodička? Áno. No, bude všetko dobre, moja, uvidíte. Koľko máte rokov? 19. Moja krásna. Bude všetko v poriadku. Na to vám ručím. A buď ostanete s babetkom, alebo odídete s babetkom. Dobre? Ale oni
Vlastne povedali, že pokiaľ nebudem mať, tak Nie, vydaj vám. hradiť sama, či čo? Prosím? Že pokiaľ nebudem mať ten test, takže si musím hradiť všetky náklady vlastne sama. Nechajte to už na mňa. Budú hradiť náklady oni vám. Dôverujte mi. To je celé, čo od vás teraz chcem. A hlavne Ja dôverujeme aj preto vlastne vás mám kontaktovala. Ďakujem. Vy pustite tento problém z hlavy, vy riadne odrodíte, hneď mi zavoláte, čo sa deje a budeme to potom ďalej riešiť. Hej? Čiže sa sústredte na pôrod a ako to vyzerá, kedy asi budete rodiť. No neviem, pán doktor povedal, že môžem kľudne aj večer alebo aj zajtra. Ale to kvôli čomu? Budete mať vyvolaný pôrod? Nie, ale ja vlastne od včera večera necítim pohyby, ale že už akože je nález taký, že by som mohla v podstate vlastne večer alebo v priebehu zajtrajška porodiť, ale akože není to isté, ale je to možné. A ešte mi povedzte, ešte sa vás pýtam jednu informáciu. Tak vy viete, že nahrávam ten hovor. Môžem zverejniť túto nahrávku na Facebooku? Môžete kľudne. Na mojej stránke advokátskej. Ďakujem. Povedzte mi mena týchto lekárov, o ktorých ide. No tak, momentálne tu nie sú a neviem ich mená vám povedať. Uh-huh. A vy ste prišli dneska na základe čoho do tej pôrodnice? Lebo ja som bola do obeda na kontrole dole v nemocnici a mi povedali vlastne, že pokiaľ mi bude pretrvávať, akože, že nebudem cítiť pohyby, tak mám prísť vlastne tu hore na pôrodné sály kvôli tomu. Než bude to v poriadku, vidíte. A viete, čo to bude? Malo by byť dievčatko. Čakáme, dievčatko, čakáme. Zateším s vami. Ďakujem. Bude všetko dobre, uvidíte. Kľud. Tieto problémy nechajte na mňa. Oni nech si robia, čo chcú, nech vám to vyúčtujú a vo finále nebudete nič platiť. Nebojte sa, ale budú platiť oni vám. To je niečo hrozné, čo sa deje. No, to je teda riadne. Takže tak. No som zvedavá, ako im to bude ešte dlho trvať, kým prídu. Čiže teraz boli vy ste teraz vlastne kde? Na ambulancii alebo už na tej pôrodnej miestnosti? Akože v miestnosti vlastne, kde sú pôrodné sály, ale ešte len na ambulancii, čo tu je. A oni vám robili nejaký takto vstupné vyšetrenie, keď sa robí, tak sa robí z čoho, z krvi, alebo z čoho vám robili vstupné vyšetrenia? Smerujem tam, že keď veľmi by už ten test chceli mať, či sa ho nevedia urobiť už z niečoho, čo už vám, dajme tomu, odobrali nejaký materiál biologický. Neodobrali vôbec nič, vlastne ja som bola len na monitore, potom ma pozrel pán doktora na ultrazvuku. Dobre. Takže tak. Nejak sa tam radia, asi sa nejak obávajú prísť naspäť. Čiže oni vás nechali samú na tej pôrodnej miestnosti? Áno. To je zlý sen. Ani sestra zdravotná, vôbec nikto tam nie je? Nie, oni vlastne všetci odišli a momentálne teraz sa tam rozprávajú. Tak to je fakt sila. Ale som si všimla teraz vlastne, že pečiatku tu dal pán doktor. Akú? Akože svojho mena. No a ako sa volá? Peter Homičár. Ale tú druhú pani doktorku neviem. Máte bolesti? Trošku. No ja zlátam do toho tento... No.
A vy ste rozprávali dneska s týmito lekármi alebo aj s primárom? Nie, ja keď som bola dole, tak som úplne vlastne nikto iný ma vyšetroval. No, nech sa už dlho radia na to, že vedia, čo chcú. Veď oni vedia, čo vlastne od vás chcú, čo sa radia. Ja vám to vysvetlím zhruba, ono je to celé nezmysel s tým testovaním. Nie je žiadna právna povinnosť, žiadna zákonná povinnosť. Práve idem vydať stanovisko na Facebooku k tomu, že vôbec neexistuje ani tými uzneseniami, ktoré vláda nezmyselnými prijíma, pretože sú tak vadné právne a súčasne podľa toho ústavného zákona, ktorým sa nariadujú opatrenia v núdzovom stave, neexistuje také niečo ako nejaké testovanie na COVID. A vôbec testovanie neexistuje tam. To sú čisté nezmysly a naozaj to už naberá takú špirálu nebezpečnú svojvôle a vyslovene až fašistických požiadaviek, že toto nemá obdobie, čo sa deje na Slovensku. Vôbec aj vo svete, ale na Slovensku je to tu špecifické tým nezmyselným plošným, to ani sa nedá povedať, čo je nezmyselným. Právne sú to právne nezmysly, ale toto je až genocidné, čo robia. Je to celé zlé, čo robia. No, boja sa ísť, no nejak sa dlho radia. Asi. Dám trošičku na hlasitý hovor, lebo ja som kľudne. v práce. Takže ostaňme na linke, kým vojdu. Idem si pripraviť niečo jesť. Niečo povedzte o sebe. Chodíte do školy? Momentálne mám prerušené, ale idem sa potom, vrátim sa. A aký odbor študujete? Kozmetička, vizažistka. No, takže ako ma urobíte peknou? Kľudne. No jasné, vždycky jedna kozmetička sa vždycky vyjde dobrá kozmetička. A ste už robili? Či ešte nie? Hej, aj akože mamu líčim, no už teraz nie, ale líčila som predtým pravidelnejšie aj na škole, aj tak. Aj na sme mali, len sa nám porušili. No tak určite, keď budete robiť, tak sa zastavím na nejaké kozmetické okrašľovanie. Už idú dnu? Či čo tam vrieskajú? Volajú niekoho niekam. To je spôsob, to akože na koho kričia tak. Neviem. A stav v nemocnici je veľa pacientiek, alebo ako to tam vyzerá? Neviem, vlastne ja som tu ani nevidela nič, ani akože nikoho ležať, ale ma tu presviečali, aby som stala spraviť COVID test, lebo tu majú už 11 pozitívnych na čo im tu leží. Všetci sú už pozitívni, aj mačky, aj psi, aj hospodársky dobytok. Všetci sú už pozitívni, ako je to chore, čo sa robí. Ešte sa vás pýtam, máte rúšku na sebe? Prosím? Rúšku máte na psi? Cez ústa. Chcete ju mať? Ako ja to neriešim, či mám alebo nie, lebo ja keď sa mi zle dýcha, tak si ju dám dole, keď... Tak si ju dajte dole, nemusíte ani vôbec rúšku mať. Vôbec dajte si ju dole. Oni majú rúšku, títo lekári, čo s vami rozprávali? Áno. Dajte si ju dole. Dobre, už mám. Tak. A nech sa neopovážia vám nútiť tú rúšku. Keď ju budú vám nútiť, budem aj toto s nimi riešiť. Pretože nie je ani povinnosť rúšky, neexistuje. To sú vymyslené genocidné nezmysly, ktoré táto vláda nasadzuje voči ľuďom. Voľne dýchajte, vy potrebujete teraz kopec vzduchu riadneho a nech sa neopovažia vám dať na sále rúšku, keď už na vás príde pôrod. Zavolajte, napíšte mi SMS-ku, čokoľvek urobte, ostaneme v kontakte. Keď vás budú nútiť na rúšku, a ju nebudete chcieť mať, odmietajte. Dobre. Pod tým sa
vy budete mať čo robiť pri pôrode dýchať, nie to ešte v rúške dýchať. Ja som práve že riešila jednu vec, kde pani mala rodiť pod rúškou a tiež boli z toho akože vystrašení, lebo samozrejme, že nechcela, ona už nebola prvorodička. No tak som kontaktovala nemocnicu s takým listom jedným, že aby sa neopovažili jej dať tú rúšku. V počnom prípade potom sa uplatnia nároky voči nim aj trestné určite, pretože neexistuje žiadna povinnosť ani opatrenie, neexistuje nič na to, aby človek nosil rúšku. A už vôbec ani nie na to, aby ste mala vy sa povinne dať testovať. Takže treba takto veci vnímať. A za riadnych okolností mi povedzte, že aký je postup. Čiže vy keď porodíte, potom čo bude nasledovať? Normálne ostávate v nemocnici, alebo ako sa to teraz rieši? No vlastne, keď si ho nedám, tak vlastne porodím a budem potom na oddelení akože sama. Vlastne nikto tam nebude, ale ani dieťa mi v podstate nedajú, že mi ho zoberú na 10 dní. No nech sa to skúsia urobiť. Ja vám garantujem, že to neurobia, neurobia. A keď to urobia, skutočne majú obrovský problém. Čiže za normálnych okolností je situácia taká, že vy normálne sa porodí a ostávate s dieťatkom spolu. Hej? Áno. Tak som to chcela vlastne aj vyšetrenie, aj všetko pod mojou vlastne kontrolou, že bezo mňa by mu nemohli nič robiť. Samozrejme. Že to je celé strašné. A neskúšali ste napríklad inú nemocnicu, ako je to v Šaci? Nie, tam som neskúšala, lebo ako teta mi tu rodila pred rokom a bola tu spokojná, takže len predtým ešte nebola korona. No samozrejme. To sa úplne šialenstvo deje, čo sa deje s koronou. Ale nie je tak s koronou, viete, ako s tými ľuďmi, čo vystrájajú. No ja sa neriadím vôbec tým, čo je akože nariadené. Mne to aj tak nikto nezakáže, ja som proste taká tvrdohlava. Výborne, super. Vyčujem váš postoj k životu v správnych veciach. Samozrejme, treba keď človek normálne si so správnou vecou musí stáť. A preto vám vravím, keď tú rušku nechcete mať, dajte si dole, to je úplné blázonstvo, ale že totálne. Viete, lebo ono je to celé postavené na tom. Ako náhle si ľudia nasadili rušky, tak oni už v podstate týchto ľudí už ich mali na provázku. A to už len ďalší krok bol to testovanie a potom bude očkovanie, vakcinovanie, čipovanie a presne neviete, čo vám dajú rodiť dieťatka. No, však toto. Budete si dať očkovať malú? Nie. Ani neviem, kto mi už zo známych vravel, že tiež odopreli očkovanie a celá procedúra vyzerala tak, že dostali pokutu 30 €, a tým to skončilo, a dieťa je nezaočkované. Pri prvom dieťati im dosť vážne dieťa ochorelo a spájajú to s očkovaním, pretože má to tam nejaký absolútny súvis, lebo videli, jak bolo predtým dieťa. Tak? Hej, aj môj brat, on zostal autista po očkovaní. No, kde sú toľko? Neviem, stále tam niekoho zháňajú a debatujú. Aby vám baterka neskončila, máte?
Oj, mám, ja som išla s plnou baterkou, takže... Robíme niečo medzi tým. Počkajte. Momentík. Už asi idú, nie? Neviem. Buďte pri nich tak blízko, aby sme počuli na hlasite hovor, lebo to nahrávam, a keď ste ďalej od nich, nepočuť ich. Ona mi iba vlastne povedala, že mama tu teraz zvonila, ale že ju nemôžu pustiť, no. Prosím? Že mama mi tu teraz zvonila kvôli tomu, lebo ona musí čakať vonku na chodbe, ale že ju nemôžu pustiť, no mi povedala. Prečo? Neviem. Viete, ako sa volá pán primár? Netuším, ale keď tak sa môžem ísť spýtať. Keď prídu, ide o nemocnicu, ona sa to volá fakultná nemocnica. Pasteura. V starej nemocnici som vlastne. Tak počkajte, ste v starej či v novej? Starej. A nevraveli ste, že v novej? Nie, starej. Čiže fakultná nemocnica El Pasteura. Dobre, primárové meno dopíšeme. Keď vymedzi... Prosím, ako volá? Prosím? Rosocha? Rosocha je primár. Prvým? A prosím vás prvým menom? Aj e-mail, ja poprosím. Dajte e-mail na ňo. Momentálne teraz prišla nejaká pani doktorka a odišli, takže som sa nedozvedela nič. No približte sa vždy ku ním, aby som počula, keď sa to nahráva, že o čom to je, čo tam sa rozprávajú medzi. Tak ja som preto. Dobrý večer. Masku by si mala mať, momentálne nariadené pre všetkých. Nahrávate bližšie ku ním, aby bolo počuť, čo sa nahráva. Dobrý deň, ja neviem, či to takto je vhodné. Vy tam síce máte pani Krajníková Júdr, ale ja neviem vlastne, či o tej minút sám. Prišla som sa len s pacientkou porozprávať. Pacientka nemá masku na tvári. Mohla by ste upozorniť, ako je to v tejto situácii, keď už ste právnička? Dobrý večer, pri telefóne je Krajníková Adriana, doktorka, advokátka. Hovorím s kým? Doktorka Ostrová. Ja zastupujem momentálne pána riaditeľa. Pani Pacientka nemá masku. No, tak ma nechcete teraz trošku hovoriť. Moja klientka, keď vám povedala, že ja som jej advokátka, vy nemáte dôvod pochybovať o tom. Ale ja som sa pani Krajníková neprišla hádať, prišla som sa porozprávať. Ja len upozorňujem, že pacientka, ja som tu s ňou v miestnosti, nemá masku. Každý človek momentálne je povinné nosiť masku. Ja masku mám. Mohli by ste to potvrdiť, pani právničke? Necháte ma rozprávať? Ste mi skočila do reči. Tak ja zrejme sa hádate asi vy, ja sa s vami nehádam. Začala som niečo rozprávať, do toho ste mi skočili, tak ma nechajte dopovedať.
Pokiaľ vám moja klientka povedala, že som jej advokátka, vy nemáte najmenšiu dôvod o tom možnosť pochybovať a musíte rešpektovať, akceptovať to, čo vám ona povedala. Keby som zrovna ani nebola advokátka, vy toto riešiť nemáte. Ako náhle vám ona povie, že ja som splnomocnená, vy s týmto okamihom ste povinná so mnou rozprávať. Takže skutočne som aj advokátka, moja klientka vám vraví pravdu, ale aj keby, táto pochybnosť nie je na vašej strane. Druhá vec, čo sa týka rúška. Moja klientka si rúško nenasadí. Pokiaľ z toho chcete vyvodiť nejaké dôsledky, nech sa páči, volajte políciu. Vy nie ste orgánom na úseku priestupkového konania ani blokového konania. Tu dávam bodku za rúškom. Čo sa týka nejakého testu na COVID, kde v opačnom prípade ju dáte na inú, keď si teda nepodstúpi COVID, ju dáte na nejakú osobitnú izbu bez dieťaťa po pôrode, tak tu vás výslovne žiadam o zdržanie sa tohto nezákonného konania. A vyzývam vás na to, že po pôrode moja klientka si teda nedá urobiť ten test, odmietla ho a budete rešpektovať jej rozhodnutie, pretože neexistuje žiadne zákonné opatrenie ani nariadenie k tomu, aby niekto v Slovenskej republike bol povinný podstúpiť COVID test. Takéto rozhodnutie nie je. To, že si to myslíte vy a to, že to máte v interných predpisoch, je váš osobný problém a problém vašej nemocnice. Skutočne právne, nechajte ma dohovoriť. Skutočne právne neexistuje. Nie, pani doktorka. Pani doktorka, ja som prítomná v týchto diskusiách, doteraz som tu nebola prítomná. Moja klientka si nedá žiaden COVID test zrobiť a vy sa neuvážiť jej nedať dieťa. Počúvate ma? Veď som ešte vošla do miestnosti, doteraz som nebola prítomná pri žiadnych rozhovoroch a vy tu na mňa niečo chrlíte. Ja vám vravím, že moja klientka nepodstúpi žiaden COVID test a po pôrode jej dieťa sa neopovažte zobrať. Po pôrode to dieťa bude s ňou. Žiadne dieťa neberiem. Prišla som sa s ňou porozprávať. Nie, nebudete sa s ňou ďalej. O COVID Pani doktorka, o COVID teste sa s ňou nebudete rozprávať. Bodka. A prečo by som sa nemohla rozprávať? Ja vám to hovorím, lebo som jej advokátka a moja klientka sa správa podľa mojich pokynov. Bodka. Nebudete sa s mojou klientkou, vám zakazujem sa s mojou klientkou pred pôrodom baviť o nejakom teste COVID. Bodka. Ja vás vyzývam na to, aby riadne prebehol pôrod, po pôrode, aby dieťa bolo dané mojej klientke, aby boli na spoločnej izbe. Ak túto výzvu neoposluchnete, na vás osobne podám trestné oznámenie a na všetkých ostatných lekárov, ktorí sa týmto spôsobom, nezákonným spôsobom budú správať voči mojej klientke a jej dieťaťu. Povedala som všetko, pani doktorka. Opakujem, žiadnu rúšku si moja klientka nenasadí, ani teraz, ani počas porodu, ani počas celého pobytu vo vašej nemocnici. Ak si máte problém, volajte políciu a policii dáte na mňa telefónne číslo a ja budem konať mojej klientky, bodka. A ďalšia vec, opakujem slova COVID test, žiadnemu covidu test nepodstúpi moja klientka, po pôrode jej bude dané dieťa a budú spolu od prvého okamihu na spoločnej izbe. A tým som skončila svoju výzvu voči vám. V opačnom prípade podávam na vás trestné oznámenie, je krízová situácia, sú tam zvýšené tresty, ja vás naozaj upozorňujem, aby ste uvažovali a zvažovali, čo robíte. Poprosím vás, dajte mi moju klientku. A týmto táto výzva skončila a budete sa správať v rámci mojej výzvy. Ja tu nejdem na vás tlačiť. Dajte moju klientku, ja poprosím moju klientku a viacej ohľadne covidu nebudete sa baviť s mojou klientkou. Bodka. Proste nedám si ho spraviť a hotovo. Požiadajte ju, aby sa viacej Ja som vás žiadala, aby ste sa o COVID teste s mojou klientkou nebavili ďalej. Nerozumeli ste ma, pani doktorka? Budem na vás kričať, lebo ste neuposluchli moju výzvu. Som advokátka vašej pacientky. Ja vám nič nerobím ani vašej klientke. Prišla som tu teraz. Ale som vás pred chvíľočkou. Ja viete, prečo kričím? Lebo nechcete zobrať telefón si do ruky,
k uchu, preto je to na hlasitom hovore, ja vás veľmi slabo počujem, preto zvyšujem hlas, aby ste aj vy mňa dobre počuli, pretože sme na hlasitom odposluchu. Takže ja vás... Ja vám môžem niečo a ja sa nechcem povedať, dovolíte mi? Buďte taká, ohľadne covidu vám nedovolím hovoriť nič, ani mne, ani... Ja chcem povedať, že vaša klientka určite bude mať normálny pôrod a bude mať pri sebe svoje dieťa. Takže sa uspokojte, dobre? Aj po pôrode, aj bez testu na COVID, aj bez... Aj po pôrode bude mať. Jediné, čo bude problém a veľký, že okolo nej všetci budú behať v overaloch. Pokiaľ tomuto vystavíte stresu moju klientku... Tak náš personál sa musí chrániť, bohužiaľ, viete, takže bude braná ako pacientka suspečná, ako pacientka červená, to znamená, že ku nej sa personál bude pristupovať komplex ochranných prostriedkov a bude izolovaná na 5. poschodí na jednotke intenzívnej starostlivosti, ktorá je vyčlenená pre suspektné pacientky. Bude tam spolu s dieťaťom? Bude tam, áno, spolu s dieťaťom. Ja vás ďalší krok poprosím. Buďte taká dobrá, zdržať sa nezákonného konania voči mojej klientke. Zákonné, nezákonné konanie budete vyriešiť s našimi právnikmi. Ja sa žiadneho rozhovor s vašou klientkou nie je nezákonné konanie. Ako náhle vystavíte moju klientku, čo len stres, podám na vás trestné oznámenie. Odišla. Nie je problém. No a máme to. Dobre, takže rodíte normálne, bez rúšky, dieťa budete mať so sebou, nepostupíte COVID, čokoľvek sa bude diať, volajte mi v tom okamihu. Zistite si, koľko dní budete musieť tam strpieť, prípadne sa žiadajte hneď po porode domov, ja by som to riešila tak. Ostala tam možno, neviem, ako sa teraz ostáva, uvidíme aj podľa toho, že ako bude s dieťatkom. A na základe toho potom pôjdete čím skôr domov. Fakt neviem, ako dlho sa tam bude dať, respektíve ako krátko. Čím menej tam ostanete, dúfam. Pokúsim sa. Ak nebudú žiadne komplikácie, tak by som rada išla tým skôr. Verím, že nebudú. Držím vám prsty, nebudú. Dobre, ešte mi povedzte jednu vec. Sice to potom by som od mamky zistila údaje všetky na vás. Dobre, ja si vás uložím do telefónu a volajte mi, dobre, kedykoľvek, čo by sa stalo. A prípadne mi napíšte SMS-ku. A tak ako sme sa dohodli, dobre? Dobre. Čokoľvek na vás, čokoľvek vám povedia, alebo budú chcieť otvárať tému rúško, COVID, okamžite žiadajte ukončiť túto tému. Vôbec sa s nimi na tú tému nebavte. Túto tému som... Dobre. Dobre? Takže dobre. Držte sa, idem mamke zavolať, že čo, a potom ju volajte aj vy, dobre? Dobre. Dobre, tak sa zatiaľ majte a držím prsty. Veď sa mi aj zajtra ozvite, kebyže aj nič, kľudne mi zajtra volajte, aký je stav, ja vám zvihnem telefón. Dobre. Ďakujem zatiaľ. Ste sa. Dobre, pekný večer. Aj vám, dovidenia. Pani doktorka, teraz mi vravela matka mojej klientky, že sa ju znova snažíte presvedčiť o tom COVID teste. Prepáčte, ja neviem, ja mám nejaký zákaz, aj s mamou sa rozprávať, ja nepresne... Poprosím vás, poprosím vás, nie. Moja klientka si nepraje, aby ste s ňou rozprávali. Pani doktorka, buďte taká dobrá, odíďte od matky mojej klientky, aj táto je moja klientka. Ja nechápem celú túto situáciu. Odíďte momentálne preč od matky mojej klientky, aj táto je moja klientka. Vzdialte sa preč. Ak oddelíte dieťa od matky, ja volám políciu. Ak izolujete dieťa od matky... Nevajte sa s ňou. Prosím vás, nevajte sa s ňou, nechajte ma hovoriť. Pani doktorka, odíďte od matky mojej klientky. Opakovane vás žiadam. Odišla? Áno. Tak, áno. Dobre, fajn. S nadávaním odišla. No, počúvajte ma sem. Nebude rodiť ani v rúške, nebude mať ani rúšku po celom pobyte, nebude ani žiaden COVID test postupovať. Po porode dieťa ostáva s ňou. S tým, že ju dajú na nejaké oddelenie JISky, kde bude zaradená do nejakého červeného stupňa a budú že okolo nej chodiť v skafandroch, tak som ich požiadala iba toľko, aby sa zdržali aj tohto nezákonného správania z tohto dôvodu, že
aby nespôsobovali stresie mojej klientke. Avšak pokiaľ to vykonajú, v danej situácii to bude asi najmenšie zlo, potom budeme riešiť aj túto situáciu. Podstatné je, aby nepodstúpila COVID, aby nebola v rúške a aby dieťatko ostalo pri nej. Áno. Dobre. Keď môžete teraz, sa zastavte u mňa doma. Ja vám za chvíľu, lebo budem potrebovať od vás plnú moc písať, a by som potom prípadne, keď bude zajtra nejaký problém, vedela, aj vám prípadne prehrám tú nahrávku, čo bolo. Dobre? Takže, dobre, ja vám porozprávajte s dcerou teraz a volajte mi a prídete, teraz sa u mňa doma zastavíte, hej? Vybavíme. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Vyložím jej veci a poprosím vás, budete mi adresu do SMS-ky poslať, aby som vás našla. Keď skončíte s dcerou, mi zavoláte a ja vám poviem. Dobre, super. Tým, že ešte mi, keby náhodou sa niečo dialo, okamžite ich požiadajte, aby sa od vás vzdialili. Nerozprávajte s nimi vôbec nič. Absolútne s nimi nekomunikujte. Dobre, idem celé pre veci do auta, vyložím jej a idem za vami. Ďakujem vám veľmi pekne. Nech sa páči. Dovidenia. Ešte raz mi povedzte, čo vám vravela dcera, že koho idú volať? Že ich počuje, ako sa bavia, že idú volať políciu, ale že nerozumie poriadne prečo, či kvôli Rusku, alebo kvôli neviem čomu. Iba toľko mi napísala, že idú volať políciu. A ja som tu zvonila už dvakrát, lebo som poprosila sestričku, nech jej vezme veci. Ona mi povedala, že zatiaľ ich neberie, že sa ide spýtať lekára, či tu vôbec zostáva. Tak som im povedala, že v poriadku, tak nech to zistí a dá mi vedieť. Odtedy je tu vyznáňam, absolútne nereagujú. A dcera mi napísala iba toľko, že počuje, že sa rozprávajú, že idú volať políciu. Dobre, tak poďte ku mne, dobre? A ja budem volať dceru a vybavíme to tam. Dobre. Počujeme sa? Áno. Mamka mi volala, že čo sa deje. Áno. Haló? Počujete ma? Ako? Počujete ma? Áno. Že mamka mi volala, že sa niečo deje? Neviem, niečo tu spomínali s políciou, netuším. Že idú volať políciu na vás? No, také niečo som započula. Neviem, nebavili sa akože tu okolí mňa, ale tak... Dobre, počúvajte ma. Že taký prípad tu ešte akože nemali. No, to je ich problém. Keď zavolajú políciu, okamžite mi volajte. V tom momente, ako príde polícia, okamžite mi volajte a policajtom povedzte, že chcete... A v tom momente mi volajte, ako príde polícia, a s tým, že voláte svoju advokátku a chcete, aby rozprávala polícia s vašou advokátkou a oni zoberú telefón, oni si myslím, že budú vedieť aspoň toľko, že to sú povinní. Dobre, určite mi hneď volajte, ako príde polícia. Haló? Haló? Áno, no, dobre, počula som. Hej, lebo dačo mi, aké by ste vypadli z linky. Hej, sa mi vypol mikrofón, lebo som omylom stlačila. Dobre, hej, čiže nevolajte už ani mamku, lebo ju stresujete, volajte mňa. Dobre? Dobre. Aby mamka bola kľudná. A my to dve vybavíme, nebojte sa, hej? Dobre. Dobre, držte sa. Ďakujem. Počujeme sa? Počujeme sa, Janka. Tam sú policajti? Áno. Dajte mi ich. Mhm. Janka, počúvajte ma, Jani. Janka, áno. Čokoľvek budú chcieť od vás, vy s nimi absolútne nerozprávajte, nič nepodpisujte. Vy im povedzte, jedine cez moju advokátku so mnou rozprávajte, pol slova im nepoviete, dobre? Jasné. Ani nič nebudete podpisovať, Janka, dobre? Dajte mi ich. Dobre. Ja budem rozprávať iba cez ňu. Cez pani advokátku budem sa rozprávať. Ja môžem napísať papiere aj bez vás, že mi budete začali rozprávať. Dajte Janka nahlasitý hovor. Máte. Dobrý deň, pán policajt. Dobrý večer. Počujeme sa? Nepočúvajú vás. Odišli do vedľajšej miestnosti. No, tak to som asi najmenej čakala, že to policajti budú robiť. Ako nie, že aby som mala nejaký veľký do nich tento, ale... Oni vedia, že sú povinní so mnou rozprávať, na rozdiel od lekárov, ktorí môžu nevedieť, ale policajt to musí vedieť a vie. Tak on mi povedal, že on vie vypísať papiere aj bezo mňa. On bol povinný rozprávať so mnou, keď ste ho požiadali o to. No nič, dobre, tak počkáme, čo sa deje. Bude diať.
Čiže zase ostávame na linke, tak jak pred chvíľou. No hej, oni tu vlastne riešia to, že vlastne aj vy ste komunikovali s lekármi cez telefón a oni povedali tiež to isté, že oni sami komunikovať cez telefón nebudú. No, tak nech nekomunikujú. Zistite si, Janka, keď prídu, pozrite si, aké majú čísla alebo mená, si zapamätajte. Policajtov, dobre? Dobre. Pokúsim sa, dúfam, že neprejdu iba tak okolo. Nevadí, sa ich spýtate, že chcete vedieť meno, ale celý čas majte telefón, aby sa to nahrávalo. A teraz máte nahlasitý hovor? Áno. Že počujú to, hej? Nepočujú, oni sú v inej miestnosti. Oni úplne vlastne odišli, lebo tu prišli za mnou a som im povedala, že vlastne ja sa s nimi rozprávať, akože nebudem iba cez vás. Áno. Tak odišli na chodbu za pánom doktorom, s ktorým ste predtým volali a jak som prišla ja za nimi s telefónom, tak odišli do inej miestnosti. Moja zlata. Ste riadna hrdinka. No to je sila. A koľky prišli policajti? 2. A inak tam môžu policajti ísť? V tých skafandroch v uniformách? Pochybujem, lebo na dverách je nápis zákaz vstupu bez ochranného odevu. A že mamka vraví, že na dverách je nápis zákaz vstupu bez ochranného odevu. Áno? Hej. A vy to viete odfotiť, Janka, keď skončíme telefonát? No, ono je to vlastne zvonku dverí. A ja som vo vnútri. No, to neviete dostať vonku, však vy tam nie ste vo väzení. Akože v podstate viem. Že na chodbe niekde? Hej, to je vlastne, ako sa vidie z výťahov, tak tam je to nalepené. No však sa viete sa Janka sa nevie prejsť, je tu ďaleko? Nepustia. Dobre, tak radšej nechoďte, aby keď náhodou niečo, aby to nepovedali, že vy ste odišli tam mať, mamka to pôjde odfotiť. A oni vošli v uniforme, alebo mali nejaké plášte? Iba v uniforme normálne. Viete počas telefonovania aj ich odfotiť? Nie, alebo oni za sebou zatvorili dvere. Nie, ale oni výjdu stamaďal. Viete počas telefonovania spustiť kameru alebo urobiť fotku na nich? Hej, dobre. To viem. Takže mi urobíte počas toho telefonovania budete ich vedieť kamerovať? No, dá sa, aj kamerovať sa dá vlastne. No dobre, tak to urobte potom, keď vyjdú vonku. Dobre? Nakamerujete aj, keby vám niečo vraveli, že ich nemôžete kamerovať, nič vôbec s nimi nerozprávajte, nechajte to na hlasite, hovoria, poviem svoje, oni to budú počuť. A kam išli teraz vlastne, do akej miestnosti? Majú prvá doba pôrodná, tam sú na Ako sa to volá? Prvá doba pôrodná. A tam sú policajti na prvá doba pôrodná? A tam sú policajti, hej? Policajti aj s lekárom. Neviem, či tam je ešte niekto, alebo iba lekár. A majú COVID test policajti? Pozerali ich lekári? Nie, oni ich iba pustili. A to je všetko. No vy ste aká hrdinka, Janka. Tá malá bude bojovníčka. Malá bude anti-covid bojovníčka. Držíte statočne. Nie. Nič tam mať nie sú nejaké hlasy. Tak snažím sa hovoriť potichu, aby ich nebolo počuť. Ale viem vlastne, že pokiaľ policajti neprišli, tak tu spisovali niečo doktori. Ale neviem, čo presne. Možno protest proti vám. Ako niečo spojené so mnou, ale neviem čo. Protest. Už prišli. Už idú? Áno. Kamerujte. Nie. Prešli a odišli. To je všetko. Konec zákroku?
Asi áno. Nakamerovali ste ich? Nie, nedalo sa, lebo oni rýchlo prešli a akurát tak zozadu by ich bolo vidno. Tak ste mohli zozadu, som chcela, aby uniformy bolo vidno. Jaj, no. Neviete? Tak sa mi nepodarilo. No dobre. Bo už sú mimo oddelenia aj. Ale tak pýtam, že to bol asi ich koniec zákroku podľa všetkého, lebo úplne odišli. Ich nevidíte, ale z okna, alebo niečo tam nedá sa vidieť? Ja tu z okna neuvidím, lebo to ešte, kým oni zídu dole a tak to potrvá. Uh-huh. Tak zrejme asi by vám boli niečo dali podpísať. No a keď nie, tak... Ani doktor, nikto tam nie je? Nie, pán doktor ostal v miestnosti, oni odišli a to je všetko. Dobre. Dobre, tak ja teraz zložím, potrebujem tie nahrávky spracovať a keby čokoľvek bolo ohľadom COVID, rušky, dieťaťa, nič s nimi nerozprávajte. Keby vás o niečo presvedčali, v tom momente mi Janka volajte. Uh-huh. A iba tieto veci samozrejme okolo porodu a tieto pokyny samozrejme tým vám povedia, čo je treba robiť. Tak áno, ale ohľadne týchto nezmyslov vôbec s nimi nič a volajte mi, dobre? Dobre. No, čiže ja teraz zložím a môžete, keď tak mamku prezvoniť na jej telefón, ona tu sedí vedľa mňa, prišla teraz. Dobre. No však vlastne viete, lebo... Dobre, Janka, takže zatiaľ... No však keby niečo, tak volám buď vám, alebo jej. Dobre, tak zatiaľ. Ďakujem, zatiaľ. Dobre, ja som vám už písala správu, neviem, či ste si stihla prečítať. Či zavolala naspäť? Nie, hovorte, čo sa počúvame. No, mi volala dcera, že on už je úplne psychicky na dne. Že bola za ňu pediatrička. Prepáčte. Ešte raz, čo stalo? Že ona už to nezvláda psychicky, bola za ňou pediatrička. Na kontrakcie každých 5 minút. A pediatrička jej povedala, že aj tak jej dieťa zoberú do izolácie. Nie, nebojte. A že už sa ani s vami nebudú baviť, že nech sa vy kontaktujete s ich právnikmi, že nič ich nezaujíma a že jej dajú preplatiť všetky náklady na tie ochranné pomôcky, pretože si nedala spraviť test. Ochranné pomôcky kašlite, neriešte to sa nebude nič preplácať. Vie ona mi zavolať? Neviem, či bude schopná rozprávať, lebo už so mnou mala problém, ale skúsim jej napísať alebo zavolať. Prípadne ja aj zavolám a uvidím, či mi zdvihne, ale ešte teda nerodila, áno? No, teraz asi 20 minút, pol hodinu dozadu som jej volala a hovorila, že má kontrakcie už každých 5 minút. Takže neviem, ako dlho to môže trvať, ale ideme jej zavolať, nech vám volá. Prinesiete mi okamžite plnú moc podpísanú, v obidve plné moci mi donesiete. Idem niečo napísať do nemocnice, okamžite sa im to pošle. Dobre, čiže poďte ku mne, čakám vás. Dobre, idem. Ďakujem. Počujeme sa, Janka? Áno. No, že mi volala mamka, že nejaký problém nastal. Čo sa stalo, mi povedzte. No vlastne bola tu pani doktorka a asi sestrička z novorodeneckého a že mi boli povedať vlastne, že po porode mi malú aj tak zoberú, pretože si nedám spraviť ten test a vlastne budú ma brať ako pozitívnu a tým pádom budem musieť byť aj ja, aj malo vlastne oddelené na 10 dní. Ale kvôli čomu máte byť oddelená od dieťaťa na 10 dní? Lebo si nechcem dať spraviť test a budú to brať ako, že som pozitívna. Dobre, ale čo to má vzťah ku dieťaťu, aký? Že aby som ho neohrozovala. No dobre, Janka, čiže vy sa držte. Ja idem robiť veci, ktoré ja viem, čo mám urobiť a čo treba urobiť. Dobre? Ako to vyzerá s pôrodom? Zatiaľ stále rovnako, že nič sa také ani nezmenilo veľmi. A viete mi povedať meno tej lekárky, ktorá vám to prišla povedať z toho?
Oni nepovedali, že ako sa volajú, oni vlastne len, že sú z novorodeneckého. Ako vyzerala tá lekárka? Popíšte mi ju. Tak bola v skafandri, takže sa veľmi nedá opísať. Aha. A nemala menovku? Nie. To všetci v skafandri chodia okolo vás? Áno. Všetci v skafandri? Áno. No dobre. Nechajte tie veci na mňa, čiže ja toto budem riešiť. Keď niečo A vlastne ešte povedali, že, no ja som povedala, že akože ohľadom covidu a tak, že sa majú baviť s vami a nie so mnou a vlastne oni povedali na to, že oni sa s vami baviť nebudú a že keď chcete, tak vy sa máte baviť s právnikmi nemocnice. Dobre. Tak sa budem baviť s právnikmi nemocnice, čo už. Dobre, Janka. Buďte kľudná. Ja sa na to pozriem, že s mamkou, že čo ako ďalej. No a niečo teda idem zaslať teraz do nemocnice, jedno podanie. A nič už, veci tak pôjdu ako pôjdu, že oni si urobia po svojom, ale urobím všetko preto, aby vám to dieťa nezobrali. Ešte raz mi povedzte, tá lekárka na tom novorodenickom oddelení, to sa ako presne nazýva to oddelenie? Vy ste teraz na akom oddelení? Mňa dali teraz vlastne na gynekologické oddelenie, ktoré je akože oddelené pre pozitívnych pacientov. Čiže vy nie ste už na pôrodnici, ako včera? Ako to je to porodná sala, ja som priamo akože na nej, my som dali posteľ, ale je to akože oddelené pre pozitívnych. A je tam niekto okrem vás na tej oddelenej pre pozitívnych? Je tu ešte jedna pani, ale ju majú prepustiť, či čo? A prečo? Neviem, ona včera iba nejak prišla a dneska by ju mali asi pustiť. Ale je pozitívna skutočne? Neviem, aspoň tak tvrdia, ale akože nie sme spolu na izbe, sme oddelené každá na inej. Dobre, a čiže vy ste riadne na pôrodnej sále, na nejakej špeciálnej izbe pre pozitívnych, tak? Áno. A je to gynekológia? Áno. Toto už mi povie asi aj mamka bližšie veci. Hej, to je vlastne na 5. poschodí, lebo včera som bola na 4. a toto je na 5. Ale vy ste v starej nemocnici alebo v novej? Lebo mne mamka niečo na začiatku vravela, že v novej. V starej som. Dobre, v starej. A potom je zvlášť to novorodenecké oddelenie? Tak sa to volá? Novorodenecké alebo inak? Oni povedali, že sú z novorodeneckého, tak asi typujem, že tak. Dobre. Čiže v starej nemocnici ste na južnej triede na Rastislavovej vlastne. Áno. Dobre. Takže, dobre, ja si idem urobiť. Hovorím, čo treba urobiť a mamka ide ku mne, mi priniesie plnú moc, ona zatiaľ ju podpíše vo vašom mene. Hej, to už mi hovorila. Dobre, takže môže takto ísť. Áno, tá plná moc? Áno. Dobre. Dobre, Janka, tak nič, keby sa niečo teda vážne dialo, volajte buď mamku, alebo kľudne volajte aj mňa.